kolaj, tak ako sme si to mysleli aj pri Azangovi, ale absolvoval operáciu kolena, no a v doterajšom, respektíve nasledujúcom priebehu sezóny by sme ho mohli vidieť aj na hracej ploche. Predstavme si aj rozhodcovskú štvoricu, hlavným je Michal Očenáš, asistentmi budú Simeon Vaš, Tobiáš Pacák a náhradným Matej Choreň. Ďalšie čisté konto Michal Kukučka. V tejto sezóne pozbieral hneď viacero. Podbrezová to skúsila. Stala lopta pod kopačkami, napriek tomu ju pretlačil na Ďatka, ale len na chvíľu. Trenčín to skúša diagonálne s nákopom na Kupusoviča. Ten mal dobrý prvý dotyk a napokon vystrelil Marek Bartoš, ale dokázal odtlačiť dobiedzajúceho Kupusoviča po vybehnutí Ludhu. Ešte stále trvá nebezpečenstvo, Soares s nepríjemným. Diagonála na Kmeťa, výborný prvý dotyk Matúša Kmeťa Jem. Tentokrát sa mu lopta do 16-ky podarila, Bakala Králová vo vzduchu, Bajnovič. Z voleja len do Ludhu. Oka nakrátko, Špírka. Napokon poslal center do pokutového územia, Kukučka opäť neboxoval úplne najistejšie. Ale opäť mu pomohli jeho spoluhráči, ktorí ukradli pre seba tú druhú loptu a Enel Soares naštartoval dopredu do trojice protihráčov. Veľmi pekný priestor si dokázal vytvoriť tento kamp. Verďan aj prihrať Kupusovičovi, ktorý bol. Je naozaj jedným z tých aktívnejších hráčov Trenčanov. Soares našiel Lola do jeho, ten si dokázal pripraviť loptu na lavačku aj zakončiť. Zvonila žrť ľudovej brány. Ďalší závar a ďalší závar pred bránou Podbrezovej. Je asistentom Trenčína a v tom čase za AS aj hrával. Kmeď najema. Jem čakal na nábeh Kmeďa, napokon poslal veľmi nepríjemnú loptu do peťky a toto bola 1000% šanca Trenčanov. Enel Soares prehlavičkoval bránu snáď z 30 cm. Bariš môže postupovať dopredu, prečíslenie, štyria na troch, Ďatko už je proti Kukučkovi, Ďatko versus Kukučka, výborný sklz Bagína. Šikula ešte spôsobiť problémy domácej obrane, Ďatko si to hodil na právačku, odrazená lopta. Kajdoša si loptu nedokázal prebrať, napriek tomu prihral na Kmeťa. Kmeť čakal na doplnenie, Jema to prichádza až teraz, napokon sa rozhodol pre centrovanú loptu, Kupusovič sa k lopte nedostal, ale Bajnovič už áno. A zaslúžený prvý gól Trenčína prichádza v samom závere úvodného dejstva. Strelcom gólu je Filip Bajnovič, kapitán Trenčína. Si pripísal štvrtý gól v tejto ligovej sezóne. A potešil relatívne riedku návštevu na štadióne na Sihoti. Podbrezová si naozaj kolo. Ukázal o pístach napokon zatiaľ nie Grešáka, Soares narazil si s Kmeťom, ten dokáže vystreliť, Kmeť! Výborný zákrok Richarda Ludhu. A Soares stíne loptu na hracej ploche. Teraz úprimne oladuje. Milimetrová príhrávka na Kmeťa, ktorý to skúsi opäť individuálne. Do narážačky vyzval Bajnoviča, jemný lob, Kmeť lob tu stíne na hracej ploche, aj prekvapil zakončením, ale Enel Soares zakončením neprekvapil, pretože v prvom polčase prehlavičkoval snáď z pol metra bránu. Teraz to síce bola o poznanie náročnejšia pozícia, volej nikdy nie je jednoduchý, ale už je v dobrom postavení, tento center nebol vôbec dobrý, Podbrezová môže ísť dopredu, Ďatko. Výborná lopta na Kabonga, dvaja na štyroch, Podbrezovčania už trelia do 16-ky pomôcť svojim spoluhráčom. Kabongo to skúša individuálne, napokon aj zakončil, ale Lavarek Bartoš s dlhým rozbehom. No a teraz by som si typol, že to bude bomba v podaní obrancu Podbrezovej. Toto je neuveriteľné, v nadstavenom čase Marek
Marek Bartoš vyrovnal na 1-1 a máme tu koniec zápasu. Tak neuveriteľné vyvrcholenie. Marek Bartoš, netradičný exekútor štandardných situácií, to zobral na seba v nadstavenom čase a neuveriteľnou bombou prekonal Michala Kukučku. Trenčín Podbrezová 1-1. Pozrime sa na to ešte raz, tak toto je neuveriteľné, ako to sadlo Marekovi Bartošovi.